Takže dneska si váham long load. Je to niečo jak long drive, len na Obloxe. Som chcel Dusty 3, potom som si uvedomil, že tá hra je viac pay to win as všetko, čo je na Obloxe. No, jak to mám dať dokopy? Možno vám to príde malo, ale to, čo tu teraz vidíte, je, jak dopadol môj build v My Small. Čo je tu? Tam pomoc? Ako... Nech sa nás ľudia boja. A nechcel som veľmi točiť napríklad 99 Nights in the Forest, keď tu tam nemám Huntera. A Goagout nehľam a Stila Brainot. To ma nedonúti nikto hlať. To není hla. Toto tiež bereme. Mám tu navadné sedačky. Povkladám auto a vrátim sa k vám. Startuje. To má byť také ako galazové vláta existujú. No, môžeme ísť. Taktiež viem, že tá pauza bola extrémne dlhá, ale mali sme problémy s natáčaním, s natáčacím programom aj s strihacím. Už som to vyriešil. Plánujeme natáčať Admin Abuse v FIF v sobotu. Nevidíte to dosť veľkou voľnosťou v sobotu, ale v nedelu. Možno aj neskôr viem. Ale určite v toho vyjde video, pokiaľ sa pri tom niečo nepokazí. A bude to aj s Hunterom, keď no toto video Hunter není, lebo momentálne nemôžem. Vlastne sme v toľku. Dobre. Ja som nevobral v blaň. No. Vetla. Toto je diesel. Toto je mikroolejová benzín. Čo to? Pomoc. To je veľmi veľký motor. Toto. No, som si istý, že toto bude na diesel a môžeme skúsiť.
Skúsime, či sa dá poliať s touto motou trošku oleja. Ale fakt len trošku. A hlavne tento motor otočíme. Ja som si istý, ale typujem, že autobusový motor nevávi najmenej. Takže jak to unesem, to netuším. Bo tak to stačí. Lebo som si 100% istý, že to tam nebude pasovať. Bo ideme naspäť. Lebo vyberám si dynamity, lebo je veľmi bezpečné mať dynamity v kufu. Dúfam, že súhlasíte. Čo by sa také mohlo stať, keby veď nabúlame? Som si ja vtávim o tento detail. To som robil ja? No to som, ale pekný detail, keď to je to, čo som som. Plánoval som ísť v Dead Rails a potom som si spomenul na tento super klip. Môžeme sa tak schovať možno do budovy. Možno nás nevšimnú. Ich pár miliónov zombikov. Ideme. Nič sa mi nestane! Vidíš? Fú, len blesky, čo by sa také stalo? Nič sa mi nestane. To Filobif! Dobre. To je najlepšia vec na svete. No, bojovanie long drive sa to vhodilo. Necháme to takto. Ale vidím tam dve benzínové kanistre. V mojim lakom to bude do veľkou fancou voda. Hovorím. Nie. To... Dúf to. Pevne. Ja som nechal zapnutý motor. Inak táto hra nemá v podstate nejaký definitívny koniec. Má tu na konci, síce vpadnete v mapy, ale nemá to nejaký oficiálny koniec. Je to indie hra, aspoň z toho, čo som pochopil, nemá to nejaký gameplay, není to vôbec pay to win. Jak sami ste videli, som sa odstrel a vpavnul ma to naspäť. Je to v podstate Dafty Trip, keby to neodkúpil Dubík. To sú zombici. Dobre. Dobre. Jak wiesz? Mam niečo? Voda. Čo je?
To je také inteligentné. Oh! Nechaj ma. Tam je niečo dobré. Au. No. Fňa to. Jackpot. Nie. Nie. Nechajme na pokoji. Slušný občan. Dívko vám nedám. Toto bude koniec tohto kratšieho videa. Chcel som objasniť túto prestávku a hlavne není tu čo to aj hlavne myslím, už to je koniec videa. Chcel som hlavne objasniť, prečo som mal pauzu a tak. Väčšie video bude asi v nedeľu približne, malo by byť vtedy.